Na aute je vyložený. Op, sorry. Idem doľava. Oh. Ani za tú ho neviem trafiť. Jo. Mám! Mi trčal chrbát. Tak určite. Do p***či. Ale na tom skope bol blízko, vieš? Možno ani nestrieľal na teba. On leží. Leží naľavo dole pod autom. Ešte mi ho nechaj jednu. Zober si ho. Idem tuto na tú plachtu dopredu. On išiel na modrú. Poď. Jak to, že sme ho nedali ešte? Sviští to a neumiera. Piu. Z pravej strany auta hore. Hello. Poďte. Nehambite sa. Ja to nedám z ľavej ruky. Tej modrej, ale Mám! Áno! Za bazénom som dal jedného. Ja to môžeš byť čekal. Dostal. Stíval som na niekoho iný, on mi do toho biehol. Doletel paráčka. On umrel. Však to ledva na neho padlo. On rovno umrel. Ledva došiel chudák. Jo. Idem za modrú. Nemám brzdy. Wow. Minus. Poď vystrč tú hlavu veľkú. Čo ti be? Ledva to tam padlo. Takéto mi priznávajú. Dúfam, že kliešte už spia. Zbraň, mám.